elektromobilitu atraktívnu a dostupnú pre mnoho ľudí, takže predaj sériového modelu sa začína práve v týchto dňoch a môžete si ho sami vyklikať na internete tak, ako by ste chceli. Takisto ďakujem networking partnerovi podujatia spoločnosti Nespresso a podujatie tiež podporila spoločnosť Techo, ktorá nám do nášho štúdia zapožičala toto pódiové sedenie. O chvíľu sa pripojíme s našou prvou debatou, budeme sa baviť o tom, ako umelá inteligencia mení naše životy. Schopnosť rýchlo sa prispôsobiť novým situáciám je v časoch neustálych zmien kľúčovým faktorom pre každý podnik. V Modern Workplace využívame najlepšie riešenia moderných technológií a robíme všetko preto, aby vaša firma mohla fungovať efektívne, rýchlo a bezpečne. Bez ohľadu na váš vek, váš pracovný štýl a miesto, kde sa aktuálne nachádzate, môžete pokojne a efektívne robiť svoju každodennú prácu. Situácia vás núti odvolať stretnutie a prichádzate o dôležitý kontrakt. Konferencia, ktorú organizujete, je ohrozená. Pracujete v medzinárodnom tíme a nemôžete pokračovať na dôležitom projekte, pretože sú zrušené služobné cesty. Z Modern Workplace sa už tým nemusíte trápiť. Stretnutia a dokonca aj konferencie pre širšie publikum teraz zorganizujete v online prostredí. Vďaka virtuálnemu priestoru pre týmy môžete v reálnom čase spoločne pracovať na dokumentoch a zároveň ich bezpečne uchovávať. A vďaka širokej ponuke aplikácií si môžete zvoliť najvhodnejšie nástroje podľa vašich potrieb a potrieb vašej organizácie. Zmente svoj prístup a začnite už dnes pracovať podľa nových trhových zásad. Umožní vám to služba Microsoft Office 365. Tým expertov z Digital and Cloud Services vás prevedie procesom adaptácie novej technológie bez ohrozenia firemných procesov. Zmena sa deje tu a teraz. Pracujte z Modern Workplace. Takže, vítajte späť v našom štúdiu a skôr ako prejdeme naozaj k tej téme dnešných dní, a to je umelá inteligencia, ako mení naše životy, tak ja vám ešte chcem povedať, že môžete sa aj vy zapojiť do našich debát prostredníctvom aplikácie Slido, nemusíte sa nikde logovať, vidíte ju na vašom skríne, stačí zadať otázku, ja ju uvidím tu a budem ju potom klásť nášmu prvému hosťovi. A ja som veľmi rád, že pozvanie do štúdia sem do zážitkového centra vedy prijal Michal Valko, ktorý je expert DeepMind, spoločnosti DeepMind na strojové učenie. Michal, zdravím ťa, ahoj. Ďakujem za pozvanie. A Michal, umelá inteligencia sa stáva v poslednej dobe naozaj takým buzzwordom. Všetci o tom hovoria, nikto to poriadne nevidel. Tak otázka možno úplne prvá, keď sa teba niekto spýta, že ty robíš tú umelú inteligenciu, tak ako mu to vysvetlíš, čo to vlastne je? Veľmi jednoducho, sú to nejaké systémy, ktoré sa učia a zdokonalujú, tak ako interagujú s nejakým svojím prostredím. A dôležité väčšinou poviem, že je to dôležité, ako, že robia aj rozhodnutia. Že to nie je len nejaké také pasívne spracovanie dát, ale robenie aj rozhodnutí. To je. Okay. A v takom bežnom živote človeka už sa stretávame s umelou inteligenciou, možno o tom nevieme, ale už ju niekde vidíme? Podľa mňa na tomto tablete je aspoň 1000 výdobytkov umelej inteligencie. OK. Práve teraz. Čiže napríklad, čo tam je? Napríklad doporučenia v článkoch, ktoré máš čítať, alebo, alebo predpovedanie, ktoré ďalšie slovo, keď píšeme e-mail, sú systémy, ktoré dokončia vetu, keď ju začneme. OK, čiže mám si predstaviť to, že otvorím si napríklad Gmail, začínam písať vetu a automaticky mi ponúkne systém, že toto je dokončenie tej vety, ja len dám table alebo enter a ono mi to doplní. To je umelá inteligencia. To je jedno z malých začiatkov umelej inteligencie. OK. Ľudia si možno myslia, že tá umelá inteligencia to je vlastne druhý človek. V čom je v podstate rozdiel medzi tým, že my si predstavujeme, že ten stroj už bude úplne schopný fungovať ako človek, oproti tomu, kde to je teraz?
To je skôr, asi skôr tým, že my sa akože snažíme sa nejako s tým stotožniť, tak to, k tomu dávame nejaký ľudský charakter, ale nie je úplne nutné, že tá umelá inteligencia, ktorú vyvíjam, ale ktorú budeme vyvíjať, je ľudská. Skôr by som povedal, že dokonca je skoro isté, že to nebude tak. Akože, lebo už teraz máme systémy okolo nás, ktoré nie sú ľudské a sú inteligentné. Napríklad taký ten market, také tie trhový systém je celkom inteligentný vec, ako ponúka dopyt, a ako sa regulujú ceny, akože bez toho, aby sme ako to nejako učili, tak to sa správa veľmi inteligentne. Je veľmi ťažké povedať, že akože trh nie je inteligentný, on sa akože správa celkom inteligentne a reaguje na to, takže vlastne už teraz máme príklady, že inteligencia nie je nutne ľudská, takže je to proste asi skôr taký ľudský faktor, že my chceme vidieť tam nejakého človeka, ale to nie je nutne tak, akože už nie je úplne jasné, že čo tá inteligencia vlastne je, tak tí psychológovia sa tým zaoberajú 10 ročia. A takže to, že čo je ľudská inteligencia ešte, a ako bude tá umelá nejaká iná, je proste veľmi, veľmi, veľmi nový otvorený problém. Akože. OK, a naspäť teda k tomu, ako už umelá inteligencia alebo nejaký machine learning funguje v bežných životoch, tak z tvojho pohľadu, je to niečo, čo zlepšuje životy ľudí, alebo je to niečo, čo môže životy ľudí zhoršovať? Tak oboma smermi samozrejme, tak môžeme povedať príklad, akože napríklad, čomu sa venujeme v DeepMinde, tak jeden z tých algoritmov, ktoré na začiatku bolo proste skôr ako taký challenge, že proste urobiť algoritmus, ktorý vyhral ten šampionát Go, tak ten presne algoritmus, na ktorom teraz robím na nových verziách, robí to, že vlastne v Google chladiacich centrách znížil účet elektriny o 30%. Hej. Tak to je také pozitívna vec, lebo proste potrebujeme menej elektriny a pomáhame trochu planete. Okay. Tak to je pozitívna vec, ale negatívnych vecí môže byť samozrejme, ako každou novou technológiou je dôležité, ako sa použije. A na tom DeepMinde akože pracujeme celkom veľa, akože máme akože tri akože rôzne separátne akože snahy, ako sa tam robí. Máme vlastne náš co-founder Shane Legg, on práve vedie tým, ktorý je vo takej technickej bezpečnosti umelej inteligencie. Ďalšia vec, máme špeciálny tým pre etiku a sociálne otázky. Je to skôr tým, že si vlastne my si myslíme, že akože ešte tá momentia nie je tam, kde myslíme si, že by mohla byť. Ale práve preto máme čas na to, aby sme sa pripravili na to, aby tá umelá inteligencia bola prínosom. Akože, myslím, že vlastne keď toto môže byť ten nástroj, ktorý nás posunie akože ako ľudstvo ďalej, a tým pádom, že bude napríklad objavovať nové veci, ktoré my zatiaľ nerozumieme, akože robiť nové vedátorské objavy, ako napríklad tu sme v tomto vedeckom centre, tak si myslíme, že by bolo dobré, že by mali užitok všetci, ale nie len zopár nejakých, zopár firiem alebo zopár ľudí. Tak preto sa snažíme akože diverzifikovať aj ľuďmi, s ktorými pracujeme s akadémiou, akože sú najviac otvorení, tak to je tá druhá vec. Máme špeciálny tým, ktorý sa zaoberá etikou a sociálnymi otázkami. A tretia vec je, sme založili taký inštitút, ktorý sa volá Partnership on AI, kde nie sme samozrejme len my, lebo to by mne bolo zaujímavé, ako kde je Facebook, Amazon a proste 60 firiem, ktoré nás môžu napadnúť, stovka akademických inštitúcií a niektoré vládne. A tam sa presne o tomto bavíme, ako presne zabrániť tomu, aby proste umelá inteligencia bola zneužitá a ako proste rozšíriť tie jej pozitívne veci na čo najviac ľudí na svete. Máme otázku na slajde, že kedy podľa vás vznikne general AI a máme sa toho báť alebo sa na to tešiť? A je to vôbec ako cieľ toto dosiahnuť? Určite je to cieľ, čo sa čakáme v DeepMinde, robíme Artificial General AI. Čo presne to znamená je, že vlastne ten rozdiel toho standard AI je tým, že vlastne my dáme jej nejaký konkrétny problém, aha, tak tu je Go, alebo tu je StarCraft, alebo niečo, a tak teraz akože naučme sa nejakého agenta, ktorý sa vie nejako správať rozumne. Tak to je, ale potom príde nejaký ďalší problém, akože skonštruuj fúrik a ten algoritmus nevie nič, akože vôbec. Hej. Okay. To general AI, že vlastne jeden algoritmus príde, dostane nový problém a namiesto toho, že nemusíme meniť ten algoritmus vôbec, vyrieši ten nový problém. A tak akože tak to je skoro až sci-fi, ale čo sa snažíme, je vlastne je to, že aby sa rozšíriť tú
tých počet tých problémov čo najviac. Akože jeden algoritmus, aby jeden agent, aby vedel čo najviac problémov riešiť. A možno otázka taká pre laikov, že sú niektoré veci, ktoré nám ľuďom prídu úplne jednoduché a pre ten AI systém sú veľmi komplikované. A neviem, že či viete urobiť nejaké príklady toho, že čo by mohlo byť tak, aby si ľudia vedeli predstaviť, že neviem, rozpoznať pavúka na stole, ktorý je plný bordelu, je pre človeka otázka sekundy. A ako je to v prípade napríklad umelej inteligencie? Tam akože posledné roky, a dokonca by som povedal, že mesiace, ja ťa aktívne robím na takýchto veciach, teraz posledných 6-9 mesiacov, a toto sa, tu sme sa drasticky zlepšili, rozpoznať pavúka. Kde sme sa drasticky nezlepšili, je napríklad zobrať nejakú proste ruku robotickú a zobrať pohár a nerozbiť ho. Aha. Tam sa zlepšujeme veľmi, veľmi pomaly. Okay. Ale to je aj to nie len umelá inteligencia, to je proste material science a iné veci, ktoré napríklad ako ľudia vedia urobiť dobre. Ďalšia, to je celkom taká triky otázka, lebo niekedy si myslíme, že niečo je veľmi ťažké a zrazu, keď to vie urobiť proste počítač, tak sa zná to už triviálne. Ťažko sa nám dokonca stáva, že ako to bolo napríklad s tým Turing testom, sme tak toto sa nikdy nepodarí a teraz, keď niekto prešiel už Turing tým testom, tak to je triviálne. Potom sa pozrieme, že ako na tým prišiel a že tak to nebolo naozaj inteligentné. Akože, okay. Lebo ten systém sa naučil vlastne proste neodpovedať na otázky, akože. Akože sa ma spýtaš nejakú otázku, ja sa spýtam, no tak vyzeráš nejako to, akože povedz mi niečo o vzťahu svojim rodičom. Hej. Proste tak, že dokonca sa tváril, že je inteligentný, ale sa naučil odpovedať. Stalo sa to veľakrát, napríklad teraz mysleli, že aha, Go je hrozne ťažká hra, ale tak vieme ju proste len vyriešiť, len proste algoritmom, ktorý je veľmi jednoduché pochopiť. Je vlastne ťažká, možno je vlastne triviálna, lebo sa dá vyriešiť takto jednoducho. Hej? Že vlastne, čo chcem povedať, že my vlastne meníme tú definíciu, čo je jednoduché a čo je nie jednoduché. OK. A je možné, že v istej úrovni sa tie stroje budú učiť úplne iným spôsobom, ako sa učia ľudia, že budú rozmýšľať proste inak? Že my síce vytvárame nejaké algoritmy, ktoré vychádzajú z toho, ako rozmýšľame my, ale on nájde úplne iný spôsob, ako ten problém vyriešiť? To určite možné je a to dúfam, že možné je. Už ešte stále to nie je problém, že my sa inšpirujeme ako ľudský mozog, ale je to veľmi, veľmi, veľmi ďaleko od toho, akože to, ako to funguje, akože tie neurónové, umelé neurónové siete, akože čo sa používajú, sú veľmi, veľmi vzdialené od tých neurónových sietí, ktoré máme v mozgu. Tam sú elektronické potenciály, tam sú spätné väzby, tam vlastne každým tým, že vlastne mi vlastne nejaký senzor príde a sa spracuje, sa zmenia tie váhy, to sa nestáva. Akože to je veľmi, veľmi zjednodušený. A niektorí ľudia povedali, že to nie je model. Akože sú ľudia, ktorí by si nemyslia, že to vlastne nemá nič. Tie neurónne siete, ktoré síce sa majú rovnaký názov, nemajú nič spoločné skoro s tými neurónnymi sieťami, ktoré máme. Takže je celkom možné. Ale ja už som na začiatku uviedol príklad s tými trhami. To je inteligentná vec, kde nie je proste žiadny proste biologický mozog. Hej. To je proste nejaký inteligentný systém, ktorý vznikol z nejakých interakcií nejakých agentov. Akože. Viacerých naraz. Máme tu otázku, že v akých oblastiach či sektoroch bude mať využitie AI v budúcnosti najväčší potenciál a prečo? A možno keby ste sa zamysleli nad tým, že v takej že blízkej budúcnosti, to znamená na úrovni toho výskumu, ktorý je teraz, čo už reálne môže fungovať v biznise a v živote ľudí? Ja si myslím, že môžem urať konkrétny príklad, čo sa venuje v DeepMinde, akože máme založíme taký science team, kde sa snažíme robiť tento protein folding a tam si myslíme, že akože tam by mohli byť objavy celkom rýchlo. Mohli by ste trochu vysvetliť, že čo je protein folding? To akože normálne akože štruktúra molekúl a postupne vlastne tomu, že vlastne dáme štruktúru molekúl, tie CGTA a vlastne zistiť, že vlastne v akej formácii a v podstate až nakresliť model alebo ukázať model, že vlastne ako sa to všetko to poskladá. Lebo to, ako sa to poskladá, navrhuje tvar proteínu a to vlastne určuje jeho funkciu. No tak to je veľmi dôležité na pochopenie chorôb, na vývoj liekov a toto je veľmi ťažké. To sa samozrejme robí ručne, ľudsky, veľmi dlho, pod mikroskopmi a tak. A my napríklad toto chceme sa urýchliť
proste umelou inteligenciou a toto by mohlo byť akože veľmi praktické, toto by mohlo zrýchliť vývoj v medicíne. Hľadanie nových liekov. Terapii proti chorobám a to. A naopak potom také veci, keď ste spomínali tie trhy, to znamená napríklad finančníctvo, bankovníctvo, tam vidíte šancu na to, že sa to dramaticky posunie v blízkych rokoch? Tam to už je, akože to len čo tie hedge fundy to umelé sú používa, ale on to samozrejme nehovoria. Uh-huh. A tak to je úplne. Čiže jasné. Napríklad trading funguje to už je, z veľkej časti. Veľkej časti na nejakej špeciálnej časti umelej inteligencie na predikovanie sekvenčných dát a, uh-huh. a tak každá tá. A tá firma si akože samozrejme veľmi stráži a vie prečo a ako to používa. Dobre, a teraz otázka, ktorí ľudia, na jednej strane sa to dá povedať, že môžu prísť o prácu, ale ja by som to povedal, že môžu prísť o nezaujímavú prácu a môžu sa venovať niečomu zaujímavejšiemu. Čo sú tie ohrozené skupiny? Samozrejme, to je akože štandardná otázka, ktorú dostávame. Akože, zatiaľ to, akože asi pred troma rokmi Rosenbergov inštitút v Amerike vydal proste nejakú štúdiu, že v blízkej dobe to nevyzerá tak, že ľudia by prišli o prácu. Okay. A to nám práve dáva čas na to, aby sme pracovali s tými vládami a ďalšími firmami, aby tie benefity umelej inteligencie boli práve všetkým. A čo sa napríklad tento report Our Robots Taking Our Job hovorí, že vlastne ako už sme mali v tej automatizácii, akože v prvej technologickej revolúcii, nejaký čas ľudia dokonca aj stratili prácu, ale vytvorili sme sa nové práce, mm-hmm. Ktoré boli. Tak toto presne to je napríklad tento report predpokladá. Mm-hmm. Máte nejaké projekty aj na Slovensku a porovnanie Slovenska a zvyšok sveta v oblasti AI? Máte ako DeepMind, alebo máte ako ja? Asi ako vy, ako osoba. Ako osoba. Ja prichodím na Slovensku celkom často. Minulý rok som tu bol, 3, 4, 5 krát a som mal, myslím, že 3 prednášky na univerzitách, takže ja som celkom, stále celkom aktívny na Slovensku. To sú napríklad tie moje projekty s ľuďmi z matematickou filozofickou fakulty, z UPŠky a z podobnej oblasti a s nimi sa rozprávam o vede a to sú moje projekty. Akože. Vy ste zapojení aj do aktivity ESETu, ESET Science Awards, ktorá bude zverejnená budúci týždeň, kde sa oceňujú teda vedecké výkony na Slovensku. Otázka, porovnanie Slovenska a zvýšok sveta v oblasti AI, v tej oblasti, kde ste vy, versus to, ako sme na tom na Slovensku. Čo by ste asi povedali? ESET Science Award je vlastne dôvod, prečo som tu na Slovensku a prečo vlastne tuto môžem byť na život. To je ESET nadácia, ktorá to organizuje na veľmi, veľmi vysokej úrovni. Je to pod záštitkou prezidentky. Mm-hmm. A ľudia v komisii mali Nobelovú cenu a je to vlastne asi najserióznejšia aktivita vo vode, ako čo sa týka ceny a to na propagácie. Takže keď sa chcete podobne takto ako túto spojiť, tak to bude tiež vysielané aj online zo Starej Trnišne na esetscienceaward.sk o 14:30 budúci týždeň, 14.10. Ja si myslím, že sme malá krajina, nemôžeme byť vo všetkom dobrí. A je to asi na všetkých nás, že do ktorej vedy nemôže byť samozrejme každá krajina lídrom umelej inteligencie. A je to proste súčasť slovenského rozhodnutia, že v ktorých vedách my budeme dobrí. Akože, zo všetkých krajín je možno 4 alebo 5, kde tá veda na to úrovni a je to aj dôvod je aj ten, že vlastne vedci sa radi zgrupujú a oni radi vlastne robia s ďalšími vedcami. Mm-hmm. A tým pádom, že vlastne mať jedného, dvoch, troch ľudí a v podstate je to fajn, ale nestačí to na to, aby to proste sa lámali ľady a to akože nie je problém vlastne aj dokonca mať jedného, dvoch, troch človekov na Slovensku, ale vybudovať tým je veľmi, veľmi, veľmi náročné. A z pohľadu tej gravitácie, to znamená, kde sústrediť tú vedeckú silu, môže nám napríklad pomôcť to, že Viedeň je 60 km, 70 od Bratislavy a že
šanca vytvoriť nejakú vedeckú spoluprácu môže byť s týmto silnejšia? To určite, ja poznám kopec ľudí z Bratislavy, ktorí chodia a pracujú vo Viedni, vo vedeckých inštitútoch. To nielen môže pomôcť, to už pomáha. To už pomáha. Ktoré firmy sú v skúmaní či nasadení AI najďalej? Z toho, čo vy viete. Z toho, čo vieme, lebo pre mňa je veľká možnosť. Že nevieme. Firmy, ktoré nevieme. Čo sa týka naďalej, tak okrem DeepMindu, Facebook má svoj vlastný labák, sa volá Facebook AI Research. Google má niekoľko rôznych podspoločností, alebo departmentov, ktoré Google AI, Google Research, Google Brain, Google X. Tam to je veľmi veľa. OpenAI je ďalší veľmi významný hráč na trhu. Amazon je firma, ktorá je veľmi, veľmi praktická, ale samozrejme Amazon Labs, ktorý je aj tuto v Európe, v Berlíne, a v Anglicku a v Amerike. OK, a stále ľudia majú podľa mňa takú otázku, že či to má aj biznisové využitie. Možno si ľudia stále predstavujú, že to je vyslovene teoretická záležitosť, tá AI. Možno keby ste naozaj povedali na nejakom jednom konkrétnom príklade, že toto už je reálne to, na čom tie firmy zarábajú. Vy ste povedali, že ste ušetrili na elektrine, ale proste naozaj by si to ľudia vedeli predstaviť. Podľa mňa, že už len Google, keď vznikol, to robil výskum, akože ten vyhľadávanie textu pomocou AI, akože toto je celkom veľmi konkrétny. Konkrétny je to vlastne jedno ten pendžrak je veľmi jednoduchý algoritmus umelej inteligencie, ale ktorá si to samozrejme oveľa komplikovanejšie ako predtým, ale to je veľmi praktický príklad. Takže kto nepoužil Google posledný týždeň, a takého človeka nájdeme asi veľmi ťažko. S tým, že teda vyše 90% tržieb Google ide vďaka vyhľadávaču, čiže keby sme si chceli povedať, že aký to má reálne biznisový prístup, tak je to vlastne takto. Budeme akože to ľudí presvedčiť, prečo to má, asi keby to nemalo, tak tie veľké firmy do toho neinvestujú. Toľko peniazy. Neviem, či ste videli film, alebo teda dokument Social Dilemma, ktorý teraz je taký populárny a celkom tu funguje na Slovensku a v zásade je o tom, ako fungujú sociálne siete. Nie je tam nič veľmi prekvapivé, ale tá otázka na vás je, keď vidíte, ako funguje AI, ako nám vlastne doplňa niektoré naše požiadavky alebo ponúka niečo iné. Ako sa majú ľudia správať napríklad na sociálnych sieťach? Ako majú chápať to, čo sa im tam objavuje, má nejaký motív a niekedy je to aj čisto biznisový motív? A to je skôr otázka asi na filozofa. Akože pre mňa, čo je dôležité, je, aby ľudia mali nejakú kontrolu nad tým, čo dávajú. A to vlastne, čo sa asi chce povedať, že nechcem zvaľovať zodpovednosť na tých, však to musí byť politici alebo právnici to, a ja si berem veľkú časť zodpovednosti na seba, že vlastne veci, ktoré vyvíjam, by mali byť od začiatku také, že by ľudia mali vedieť, že akože presne, že ak dám nejakú informáciu nejakému algoritmu, tak o tom viem a viem, prečo ju tam dávam. Akože, a práve preto som spomenul tieto tri piliere, a je ich samozrejme viac, ale to sú tie tri hlavné, ktorým sa snažíme rozšíriť tie benefity aj na čo najväčšiu populáciu. A čo sa týka aj napríklad aj na Slovensku, my máme napríklad jednu vec, ktorú podporujeme, robíme takéto letné školy v machine learningu a v AI v strednej a východnej Európe. Akože tento rok bolo v Poľsku a budúci rok to možno bude na Slovensku, kde práve sa sústredíme na to, že kde tá AI možno nie je na to najviac rozvinutá. Predtým to bolo v Rumunsku a proste na takýchto krajinách, kde nie je to až ešte stále takto zabehnuté. A práve tam sa snažíme prísť a urobiť letnú školu pre týchto študentov. A môžeme do budúcnosti očakávať, že príde AI, ktorá bude schopná ľuďom pomáhať voči AI, ktorá sa snaží ich s nejakým spôsobom manipulovať? Tak to už je fakt siši, ako je podľa mňa. Akože jednoduchá otázka, sociálne siete sú plné fejkových správ, hoaxov a podobne. Mať jednoduchý nástroj, ktorý mne ako čitateľovi bude hovoriť, že bacha, toto je žlté, lebo to je proste problém, lebo na základe x rôznych dôvodov to asi tak bude. Viete si niečo také predstaviť? Ja veľmi nesledujem veci v tejto oblasti, ale viem, že niektoré veci sú už nespraviteľné, tak tam...
Godel robil ešte pred veľmi veľa rokmi, akože dokázal, že sa nedá dokázať, že sa dá, že existuje vždy nejaká tvrdenie, ktoré sa nedá dokázať v každom nejakom rozumnom systéme. Takže sú proste tvrdé hranice, kde sa proste nemôžeme dostať. Akože, a preto je treba byť veľmi operatorný. OK, a možno posledná otázka. Aby ľudia takí, ako ste vy, robili viacej vedu na Slovensku, čo by sa muselo zmeniť? Ja myslím, že akože ja som zo Slovenska úplne neodišiel práve preto, že napríklad tu chodím a dávam prednášky asi by to muselo sa zmeniť to, by si musel Slovensku vybrať, že toto je jedna z jeho priorit, čo samozrejme nie je pravda a to sa môže stáť. Napríklad Kanada si pred 5 rokmi vybral, že bude podporovať 4 vedy a jedna z nich bude, dokonca nie mal AI, ale dokonca išla na deep learning a práve preto, ale to znamená, že iné vedy nepodporuje. Hej, akože, ale to je stále to, že keď povieme áno niečo, musíme povedať nie niečomu inému, to sa ťažko takto asi, asi prezentuje, ale napríklad kvôli tomu, tam v tom Montreali vznikol obrovský hub umelej inteligencie. Tam sme aj my aj preto v Dimane otvorili office, lebo tam je naozaj úplne každý veľký hráč prítomný. Tak napríklad toto by sa muselo stať, že sme pripravení na to, že si Slovensko povie, že budeme podporovať hlavne 4 vedy a jedna z nich bude toto. Ďalšia otázka je, musíme toto robiť, možno máme iné preferencie. Ja samozrejme by som rád, že proste moja veda bude aj podporená, ale ja ju budem robiť aj bez toho, aj keď tam nebude žiaden hype. Okay. Dobre, Michal, náš čas sa naplnil. Ja by som veľmi pekne poďakoval za účasť v našej debate. Ďakujem za pozvanie. Držím palce, nech sa darí v machine learningu a v AI. A počuli sme, čo musí spraviť Slovensko, aby tu bolo viacej vedy. Počuli sme, v ktorých biznisoch už umelá inteligencia funguje a možno o nej ani nevieme. A za chvíľku nás čaká ďalšia debata, kde budeme hovoriť o tom, ako sa mení svet kvôli tomu, že už neplatíme hotovosťou. Zostaňte s nami. Volkswagen. Volám sa Dano Dangl a som Forbes. Volám sa Michal Pastier a som Forbes. Som Forbes, pretože som rád, že úspech sa rodí aj na Slovensku. Som Forbes, pretože som cieľavedomý. Som Forbes, lebo sa každý raz obudzám s hudbou a s ambíciou posúvať svoje hranice ďalej. Aj vy môžete byť Forbes. Stačí, ak si vyberiete ročné predplatné z našej ponuky a získate magazín Forbes každý mesiac a navyše prístup do digitálneho archívu. Objednávajte na Forbes.sk. Forbes, váš návod na úspech.